Tu čítaniu. Tu ľubní, lebo čáčo ho sa ľubní, že neslské. Lebo ja som svoju holku vychovala. Ty si svoje deti zatratila, metu habešom, a tu napen hojme mám ponížím, ďom hojme na som džubi. Táňo, Táničko, Táňo, tu puri žuvačka, huba buba. Pán Andreo Piskos. Táňo, pán Andreo Piskos. Bo me tu habeša vás, Andro Newcastle. A sako dikelas. Pro Facebookos. Aké sarpenes? Pro Facebookos. Tak tu ma na diktele, bo me so kerďom mište, me kerďom. Ale he tu kerďal, ta čit. Pro Facebookos sako dikelas sa tu penďal. Ja chci mrdať, ja chci jebať. Ja chci, aby mne mrdali ta tu čitu puri žuvačka. Čo tvoje deti si nevychovala, jedine Denisa drží pri tebe a všetky tvoje decka ti nadávajú do mrtek, do kevkek, devky, tak drž tú piču vyjebanú, zasranú, zašťatú a avaj si sa vysal. Proto odekaj sal. A čit, tu napijem pre manda nič, bo ani tu nasal, ani ty nesi lepšia odo mňa. Ta pán Andreo Pisko tu puri minč, šunďal žuvačko jek. Žuvačko! No dobre, Tatiana, keď ty hovoríš na mňa. Bo neviem, kto si. Neviem, kto si. Dobre, ktorá to je Tatiana? Napíšte mi, ktorá to je Tatiana. Ktorá to je? Tak keď si taká frajerka, moja